Ahojte, vítam vás pri novom videu, ja sa volám Daniela, pre tých, ktorí ste tu noví. A dneska by som vám chcela povedať, alebo chcela by som vás tak povzbudiť a inšpirovať a ako keby vám povedať môj zoznam 10 vecí, ktoré naozaj môžete vyhodiť už dneska a takto si zjednodušiť a zlepšiť život. Úprimne povedané, ja keď som si začala rozmýšľať teda nad týmto zoznamom, tak ja som našla skoro 20 položiek, ktoré by ste mohli vyhodiť rovno dneska. Ale nechcem vás akože takto trápiť, alebo teda takto vás zrničiť hneď proste na začiatku. Tak dneska je tu tých 10 vecí, ktoré si myslím, že naozaj môžete ich buď vyhodiť, alebo ich niekde posunúť, darovať ich a takto si naozaj zjednodušiť a tak ako keby odľahčiť život. Ak máte takéto videá radi o minimalizme, o organizovaní, o domácnosti a videá z takého mamičkárskeho sveta, tak kľudne kliknite na subscribe button a dajte palec hore na toto video a poďme sa rovno pustiť do tohto zoznamu. Prvú vec, ktorú môžete naozaj, ale naozaj zredukovať, sú obliečky a plachty na posteľ. Už sme sa o tom bavili aj v niektorých minulých videách. Ja už som to zredukovala na 2 sety. 2 sety máme tuto na našu posteľ manželskú. Proste 2 plachty, 2 sety obliečok. Keď je jedno v práčke, oblečí sa druhé. Viem, že dalo by sa to aj zredukovať napríklad na jeden, keď máte sušičku. Že ráno si to dáte brať, chodíte si to do sušičky a oblečíte si to. Ale ja osobne mám rada, keď si prezlečiem a potom už nech sa to perie a suší koľko dní chce. Takže ja mám 2 a takisto Ninka má 2 a Adamko má 2. Keď samozrejme, keď proste vidíte niekde nejaké obliečky, ktoré sa vám brutálne páčia a naozaj si ich chcete kúpiť, tak samozrejme, kúpte si ich, potešte sa, ale zaaplikujte one in one out rule, takže keď si tie nové prinieste, tak porozmýšľajte, ktoré z tých 2, ktoré už máte, sú buď zničené, alebo sa s nimi už tak netešíte a tie posunte ďalej, nastriejte si ich na handry, alebo proste ich vyhodte. Druhá vec v mojom zozname sú utieráky a utierky, ktoré sú proste zodraté, ktoré proste majú fľaky, ktoré sa nikdy už nevyberú, alebo majú už na sebe dieru a tak. Skôr by som povedala, že tie staršie ročníky sú úplne vinné v tom. Napríklad moja mamina má utierky, ktoré už sú proste predraté a tak. Nepoviem, že napríklad keby ich mala 10, alebo neviem koľko, a proste ich bolo treba, ale ona má napríklad 50 a proste stále má pocit, že tie, ktoré už naozaj vypadajú hrozne, že sa to ešte zíde, že sa to proste utrie a tak. Naozaj nerobte si to tak. Keď máte utierák zničený alebo neviem aký, alebo tú utierku znova, nastrihajte si to na handru, používajte to ako handru mesiac alebo koľko a proste hoďte si to do koša. Takisto často ľudia si nechávajú, ja neviem, 13-15 utierákov, ktoré sú úplne farebne hociaké a máte kúpeľňu, ktorú si vlatíte do zelená a napríklad máte doma 4 rúžové utieráky, ktoré aj tak nikdy nevytiahnete, aby ste ich do tej kúpeľne dali, ale si ich nechávate, lebo niekedy možno, že sa zídu alebo proste tak. Tak prehodnoťte to a keď proste posunte ich niekomu, kto si ladí kúpeľňu do rúžovej a uvidíte, ako sa poteší. A vám zase sa urobí trocha tá skriňa, kde tie utieráky držíte, taká dýchateľnejšia a bude to proste lepšie. A nebudete musieť to riešiť. Budete tam mať utieráky. Napríklad ja mám už aj utieráky tak, že každý z nás má svoj utierák, deti majú žlté, my máme s manželom biele a máme proste, každý máme 2. To znamená, jeden sa používa, jeden môže ísť do prania. Keď proste sa perú utieráky, zoberiem všetky utieráky tam do prania a rovno tam dám tie čisté a nech sa proste tie vypraté utieráky už sušia, koľko chcú a tie druhé tam budú. Ja osobne mám zo pár ešte takých utierákov, ktoré sú farebnejšie a nehodia sa, ale tie vlastne ja mám asi 4 sú
a mám ich ako guest towels, to znamená, keď niekto príde na návštevu alebo keď niekto tu ide spať, potrebuje sa osprchovať, tak to sú uteráky pre nich a tie už nie sú akože biele a žlté, ale sú aj iné farby, čo sme napríklad dostali alebo tak. Ale tiež ich nemám 20, mám proste 4 a v realite by mi asi stačili 2, takže tiež možno, že to akože tak prehodnotím. Ďalším bodom bude náš dreser, alebo teda miesto, kde si držíte spodné prádlo a kde si držíte ponožky. Všetko spodné prádlo, ktoré už je proste zodreté, proste už nemá vôbec tú farbu, ktorú malo na začiatku, alebo je tam niekde dierka, tu sa bavíme aj o ponožkách, aj o spodnom dieli spodného prádla, všetko niekto ide von. Nech to proste divo. Na čo si to proste budete držať doma na niekedy, že to ešte dodriem, veď to už je proste zodreté. Takisto všetky ponožky, ktoré nemajú kamaráta. Nebudeme si tu klamať, že ten kamarát sa pravdepodobne nikdy nenájde, tak proste dajte si to von. Ja, akože, malo by to stačiť, že máte 7 krát nohavičky, 7 párov ponožiek, podprsenky, jasné, ktorá vás tlačí, ktorá proste má nejaký problém, dajte si to preč. Na čo to tam máte? Zbytočne, nikdy si ju odtiaľ nezoberete. Máte 5, nie 5, 10 podprseniek, aj tak máte 2 alebo 3, ktoré sú obľúbené a tie ostatné niekde ma tlačí, niekde ma škriabe, aj tak si ju odtiaľ nikdy nevyberete, tak proste ju dajte preč. Ja nie som taký extrémista, čo sa tých ponožiek týka, to znamená, že ja nemám iba 7 párov a mám viacej nohavičiek ako 7, ale ja zase teraz som v takej fáze, že keďže mám taký dosť veľký počet nazbieraný a takisto keď sme odchádzali z Írska, tak ja som si v Primarku nakúpila do zásoby, ale ja akože som to nezredukovala na ten počet 7, ale nekupujem si absolútne nové. Vôbec ma to neťahá, vidím nejaké, ale tieto ponožky sú rozkošné, proste vôbec ma to neťahá. Keď sa mi nejaké zodrú, proste ich vyhodím a viem, že mám stále dosť. Ale akože neredukovala by som to úplne na ten počet tých 7, ale nenakupujem nové a takisto všetky, ktoré sú troška zodraté, akože dúfam, že nikto už neštopká tie ponožky. To myslím si, že už naozaj v tejto dobe nie je nutnosť. Takže si nenechávajte ponožky s malinkou dierkou na to, že niekedy si to zašijem. Akože myslím si, že to už naozaj nie je nutné. Číslo 4 za mňa budú staré časopisy. Viem, že niekto si odkladá staré časopisy a ja osobne v tom nevidím žiaden význam a zaberá to proste miesto, je to proste dust catcher, takže a úprimne si myslím, že už sa nikdy nevrátite k tomu časopisu. Takže si proste, ak máte na to čas, pozrite sa na tie časopisy, keď sa vám nejaká strana páči, ktorú máte ako inšpiráciu, niekto proste má kopu časopisov o bývaní alebo tak, takéto obyčajné časopisy ako sú denníky a týždenníky a tak, to naozaj nevidím dôvod, aby ste to držali, ale keď máte nejaké také časopisy, ktoré vás niečím inšpirujú alebo sú niečom takom, čo vás to zaujíma, tak keď máte niečo také, tak proste si to poodfocujte, si to do telefónu, nemôžem sa vykoktať a zbavte sa tej kopy časopisov. Číslo 5 bude za mňa staré dokumenty, ktoré už nepotrebujete a takisto detské výkresy, ktoré sa nám často proste hromadia. A je super, keď si nejaké proste nechávame, ale nenechávajte si všetky, ja viem, že je to ťažké a sentimentálne, ale proste napríklad raz za mesiac prejdite tými výkresmi a poviete si, dobre, so všetkých týchto 30 si nechám 2, možno si na ne napíšem aj rok, aby keď ich do nejakej takej krabice, ja som deťom založila také akože memory boxes, takže niečo, čo je také naozaj mi také srdcu blízke, k čomu sa mi viaže nejaká skvelá spomienka, tak tie im odložím, aby oni to mohli o niekoľko rokov pozrieť, ale nenechávajte si všetko, aj keď je to veľmi ťažké. A čo sa týka nejakých starých dokumentov, tak tu sa bavíme o niečom takom, že keď ste už nejakú poistku proste uzavreli,
a už ju nemáte, už to nešporíte, šiel nejaký čas odtiaľ, či už je to proste alebo stavebné sporenie, alebo proste hociaké takéto dokumenty, ktoré sa proste akumulujú. V prvom rade, ak sa to dá, a to sa týka aj účtov, dajte si to proste na elektronickú formu, lebo budeme aj samozrejme prírodu šetriť a stromčeky. A keď to tak nemáte, tak si to pozrite veci, ktoré sú už staré, ktoré sú uzavreté, ktoré sa vás netýkajú, tak môžete naozaj všetky zrecyklovať. Takisto keď budete mať oveľa viacej času, tak môžete si napríklad tie veci aj naskenovať, spraviť si do počítača, proste si to rozdeliť na nejaké foldre a tak, a vlastne nemusíte akumulovať tie hardcopies, proste tie papiere v domácnosti vôbec. Ja to tak ešte nemám, mám niečo elektronicky, veľa mám ešte v takej papierovej forme, ale takisto keď sme teraz uzatvárali zmluvy s dodávateľmi elektriny a tak, keď bola tá možnosť prejsť na elektronickú formu, takisto aj výpisy účtov a tak, všetko sme na tú elektronickú formu už prešli. Ďalšou vecou sú zošity zo školy. Ja ešte dokonca do nedávna som si našla, že som mala zošit odložený napríklad z účtovníctva zo strednej školy, a potom mi vlastne došlo, že na čo to držím, keďže účtovníctvo v tejto dobe už je niekde úplne inde, a keby som sa chcela účtovníctvu znova venovať, tak budem musieť ísť asi na nejaký úplný kurz, kde ma to možno naučia od začiatku. Moji súrodenci ešte majú odložené nejaké zošity zo základky a možno, že proste aj nejaké zošity zo strednej. Viem, že je to hore u maminy na pôde, vôbec sa tam nemusí byť. Akože naozaj tie zošity zo základky a zo strednej vám už naozaj nie je treba. Tak recyklujte. Sedmička za mňa budú vzorky a samples kozmetiky alebo čohokoľvek, k čomu sa dostanete, zrobíte si nákup a pani predavačka vám tam prihodí nejaké vzorky, proste takýchto vecí. Ak sa poznáte dosť na to, že viete, že nikdy to vlastne nepoužijem, alebo nechávam si to na cestovanie a pritom veľa necestujem, tak normálne na zjednodušenie života to hoďte celé do koša. Ak ste troška taký, že ste zorganizovanejší a viete si predstaviť, že sa k tomu vrátite, ja to tak robím, že ja si to dám hneď v kúpeľni vedľa zrkadla. Či je to už nejaký proste krém v malom sáčočku, alebo proste hocičo, dám si to hneď vedľa zrkadla, aby som to za 1-2 dní minula a proste je to preč. Ďalším mojím bodom bude niečo podobné ako tieto samples, a to sú reklamné predmety. Naozaj chcete zadarmo robiť niekomu reklamu? Hociaké prívesky, šálky, trička, proste, ja neviem ešte čo, akože keď už je péro a je tam nápis tej firmy, dobre, tak už akože nech to bude. Ale proste hocikedy sa nám stáva, že dostaneme také hociaké zbytočnosti od firiem alebo od nejakých, proste na nejakých akciách a tak, a akože za mňa, toto je môj zoznam, ja by som to proste všetko vyhodila, alebo aj ak sa to týka nejakých pier, alebo čo, máte ich veľa, na každom je nejaká firma, alebo proste čo, tak napríklad odnieste to niekde do škôlky, deti si s tým budú kresliť, písať do školy, a neviem, ale v mojej domácnosti má minimum takých vecí miesto, skôr by som povedala, že asi ani nič, okrem tých pier teda. Predposledným bodom dnešného zoznamu budú darčeky od bývalých partnerov a veci, ktoré vám ako keby privolávajú späť zlé spomienky. Akože naozaj, darčeky, či je to už plíšový bacík, alebo nejaká šálka, alebo nejaký šperk, aj keď to je možno drahé, alebo čo, tak to predajte. Ale naozaj nepotrebujete to v svojom živote špeciálne, ak už máte nového partnera,
a takisto to nepotrebujete, ak ste proste sa chcete posunúť v živote ďalej, tak nepotrebujete to mať na očiach. To isté platí aj pre veci, ktoré vám ako keby vám stále vracajú nejaké zlé spomienky. Boli ste niekde na dovolenke, tam ste si kúpili možno nejaký suvenír, lenže bohužiaľ niečo sa na tej dovolenke stalo, alebo tá dovolenka nebola dobrá. Vždycky, keď sa na tú vec pozriete, tak aj tak super, že je to prinesené z Bali. Ale proste, ak ste mali na Bali otravu jedlom a to je to, čo si najviac spomínate na tú z tej dovolenky, alebo proste môže to byť hocičo, a tá vec vám to pripomína, tak naozaj to nepotrebujete proste v svojom živote mať. Nepotrebujete to mať v svojej prítomnosti, aby keď fungujete deň, ktorý je pozitívny, ktorý je úžasný, aby ste proste boli obkolesení vecami, ktoré vám prinášajú zlé spomienky. Tak toto nech ide von. No a posledný 10. bod za dnešok sú smeti. To môžete naozaj vyhodiť dneska. Zoberte, čo recyklujete, čo nerecyklujete, generál, pozavezujte vrecia a... Takže toto bol prvý zoznam mojich 10 vecí, ktoré môžete už dneska vyhodiť. Tak dúfam, že som vás inšpirovala a pôjdete do toho a uvidíte, keď sa potom prejdete tým bytom a už len tieto veci, keď vyhodíte, tak ten... Vy sa budete cítiť ľahší, byť sa budete cítiť ľahší, proste bude to super, naozaj. Ďakujem vám za pozretie tohto videa a budem sa tešiť na to ďalšie. Ak sa vám páčilo, napíšte mi do komentárov dole, čo mi dá znak, že mám takéto video natočiť ešte jedno, aspoň, a kde sa pobavíme možno o ďalších 10 veciach, ktoré môžete vyhodiť. Nie už dneska máte na vyhadzovanie dosť, ale zase napríklad o pár dní alebo na budúci týždeň. Ešte raz ďakujem a uvidíme sa v ďalšom videu. Čaute zatiaľ!